Raz zavítal do pekárne zlý škriatok. Ani nezaklopal, prosto vtrhol a zareval. Tak som tu! Pekárka sa zlakla a rovno mdlela. Pekár hlavu nestratil, schytil drevenú lopatu a zrúkol. Zmizni, kým ti pekne vravím. A zahnal sa, že ho prichloští, keby bolo treba. A veru bolo treba. Škriatok spravil akúsi vývrtku, vyhupol sa do hornej police a začal zhadzovať chlebíky. Jeden pekne po druhom. Pekár zovrel lopatu a chcel trestnúť škriatka po klobúku. To ste mali vidieť, však ho aj trafil, ale nepomohlo. Škriatok, ako by nič necítil, iba čo sa rozrehotal. Hneď spravil ďalšiu vývrtku a pustil sa do druhej police. Pekárke zhodil na hlavu peceň chleba a to ju zrazu prebralo z omdletia. Čo to tu stváraš? Už aj zmizni, ty paskuda! Zvrieskla na ňu pekárka a studenou lyžicou si chladila hrču na čele. Schytila vidly, ktoré stáli v kúte len na okrasu, že ho pichne do zadku. Lenže netrafila. Škriatok si lietal po pekárni, spolu s ním koláče, rožky, pletenky, posúchy. Keď už všetko porozhadzoval, posledný krát sa zavrtel a zreval. Bákery hudrus! V tom okamihu sa vyparil, len múka sa za ním zaprášila. Pre pána Jána, čo to bolo? Spýtovali sa omráčený pekár s pekárkou. Videli ste už také volačo? Čudovali sa. Videli, priznala jedna starenka. Dobre poznala škriatka. Povedzte mi, moji milí, riadne ste ho privítali? Vyzvedala. Nuž, chceli sme ho vyhnať. Vrútil sa, zreval na nás. Čo sme mali robiť? Ofukovať ho? Mračil sa pekár. Veru, tak pekne ste ho mali pozdraviť. To jediné na ňo platí. Keď ešte raz príde, skúste a uvidíte, radila starenka. Kúpila si ešte chrumkavý chlieb a odišla. A milý škriatok nenechal na seba dlho čakať. Prirútil sa každé ďalšie ráno. Lenže pekár s pekárkou pohotovo pozdravili, nestačil sa ani rozohniť, ba ani neporiadok robiť. Čarovné slová, dobré ránko prajeme, mu načisto vzali vietor z plachet. Prižmúril len oči a zaklial. Bákery hudrus múkus! Ešte urobil rýchlo poslednú vývrtku a zmizol. Nuž, a odtedy každého pekne vítajú v pekárni. Úsmiatý či zachmúrený, slušný či neúctivý, všetci majú dvere otvorené. Čo ak by prišiel škriatok a kvôli pozdravu by znovu všetko obrátil hore nohami? Nie, to sa nesmie stať.